tatovi, tak som kričala. Potom prišla aj mama, mladá pani, tá zavolala polícia. Vynemocníci ju okamžite operovali na zlomenú stehennú kosť. Polícky vyšetrova to presne stíha za chodosti nočného muža za pokračovanie v ročnom lúteže. Mladú posádza z obce Rybní, nedaleko Levíc, do nás mi... Toto čo je čo máš? Ale tak ja želím to dobrý, je to... Lepšie do vsú už nezdržiava. Ani sme ho nevideli a aj v minulosti mal problémy. Mladíka posadili do policajnej cely, no a tým súd sa nerozhodne, čo s ním bude ďalej. Môže tu začal dúmať na tým, čo vyviedol z Levíc Karolinda, televízia Markiza. Ako ho mohli spoznať? Tak, to je záhada. Už na útieku totálne zmenil imidž. Jeho dolepenie však neznamená, že sa tam vyrobí, že sa na Slovensko. Je tu totiž problém. To, na čo sa pozeráte, je fotografia toho istého muža, Viliama Mišenku. Imidž zmenil takmer dokonale. Podľa všetkých pravom má hňa Interpol, no a vľavo je už jeho súčasná podoba. Pripomína to pre neho Milan Mišenku, keď sa skutečná šéfa SIS stala na útieku po pálení a zle. No a respekt Mišenkovi, prečo ho zorozvala na tieto pláži, aj proti drogová jednotka, ktoré ešte nie je, ktorého zistujú, či nie je spásanie presne činnosti porozumie, čo by mohlo odplíniť jeho možné vydanie. Po týchto prejavách budeme mať ďalšie informácie o ďalším postupách. Ďalším problémom je aj to, že Mišenka má zjavne viaceho pasov. Mal by byť občana Rakúska, Kanady a aj Venezuely, čo by bola ďalšia komplikácia. Ak by mal Viliam Mišenka aj venezuelské občianstvo, jeho vydanie by to mohlo skomplikovať, pretože tým pádom by nám Venezuela musela vydať svojho vlastného občana. A to by mohol byť problém. Naše orgány však aj napriek tomu chystajú všetky podklady, ktoré by mali poslať do Venezuely. Viliam Mišenka je na Slovensku obvinený z viacerých vrásd. Stahovaný aj za vraždou vlastného synovca Jozefa Mišenku. Matka zavraženého tvrdí, že dostať utečenca na Slovensko také jednoduché nebude. Máme aj peniaze, vplyv a kontakty. Veľa ľuďom včera vítam, kde to, keď sa dozvedeli, že ho...